Dobrý deň, chcel by som vás privítať pri ďalšom videu. Dnes sme si pre vás pripravili dekoračnú betonovú stierku od firmy Primalex. Primalex betonová stierka je materiál, s ktorou sa dajú vytvárať rôzne betonové efekty. Ako si môžete všimnúť za môjim chrbtom, máme tu pre vás pripravené 4 druhy podkladov. Konkrétne tento podklad je sádrová stierka, ktorá bola natiahnutá v jednej vrstve, následne na to zľahka prebrúsená a napenetrovaná. Druhý podklad je vyklebrovaná stena, ktorá je teda relatívne hladká, postup taký istý ako pri sádrokartonovej doske, prebrúsiť, napenetrovať, technická prestávka 24 hodín. Tretí podklad, jemný vápenný šťuk. Takisto dôležitá informácia, zľahka zhodiť dole piesky, ktoré sa sypú a následne na to napenetrovať. Doporučujem klasickú univerzálnu penetráciu od firmy Primalex. Primalex Beton Effect je materiál, ktorý sa dá natonovať podľa rôznych vzorkovníkov. My máme v ponuke také najčastejšie používané odtiene šedej a tu sú v podstate aj nejaké ukážky techník, ktoré sa dajú s týmto materiálom aplikovať na podklad, ktorý si vy vyberete. Informácia pre vás ako pre zákazníka je tá, že v podstate materiál viete naniesť na stenu aj sami. Je dobre k tomu používať tzv. Benátske hladidka a klasickú antikorovú lopatku. Pred nanášaním na podklad je dôležité, aby ste si materiál vo vedierku poriadne premiešali a následne na to v podstate prichádzame k samotnej aplikácie materiálu na daný podklad. Ako si môžete všimnúť, materiál sa veľmi dobre nanáša, nakoľko teda máme k tomu požadovaný vercajch, tak tá aplikácia je veľmi jednoduchá. Ja osobne doporučujem ťahať vrstvy 2. Teraz v podstate naťahujeme vrstvu tzv. Podkladovú. Tá podkladová vrstva sa ťahá preto, aby sme mali istotu, že nám pôvodný podklad nevyleze na povrch tej dekoračnej stierky, ktorú v podstate budeme robiť. Ako pri každej aplikácii, či je to interiérová farba alebo nejaký iný náter, keď chceme spraviť peknú hranu, tak páska by mala ísť okamžite dole. Zapáskujeme a teraz som si pre vás pripravil také menšie prekvapenie. Spravíme červený betón. Nádherne červená farba, krvavá. A vlastne takým istým spôsobom, ako sme ťahali aj ten betón pred ním, natiahneme. Ťaháme smerom od pásky. Ako si môžete všimnúť, dostali sme sa teda na jemný šťuk. Pri tomto jemnom šťuku je dôležité len to, aby bol podklad dokonale hladký, rovný a samozrejme napenetrovaný. V jemnej vápenej stierke sme použili iný druh pásky, aby sme znova dokázali spraviť krásnu a ostrú hranu. Presunuli sme sa k poslednému podkladu a pri tomto poslednom podklade by som vám chcel teda ukázať, že daný materiál sa dá použiť aj na obkladačky alebo iný nenasiakavý materiál, samozrejme v kombinácii s vhodnými penetrákmi. A pokiaľ sa jedná o obklad, tak určite by som použil stavebné lepidlo, sieťku na prerovnanie a v podstate na takýto pripravený podklad už môžeme nanášať priamo betonovú stierku Primalex Beton Effect.
Po natiahnutí primalxovej betónovej stierky znova ide páska dole a máme nejakých 5-6 hodín na to, kým nám podklad preschne a začneme dávať koncovú vrchnú dekoráciu. Ďalšia taká vec, ktorá je, si myslím, že dosť dôležitá, je tá, že použijeme pásku na vypáskovanie, nakoľko tú starú sme museli strhnúť hneď dole. Čiže vypáskujeme. Máme tu vedierko, v ktorom máme požadovaný odtieň. Poriadne ho rozmiešame s vrtulkou, to už sme si spravili. Natiahneme trošku hrubšiu vrstvu. Konkrétne na tomto podklade vám ukážem takú dosť jednoduchú techniku, ktorú si v podstate môžete spraviť aj sami. Není to vôbec nič ťažké. Ako si môžete všimnúť, nie je na tom nič ťažkého. Každý kus, ktorý si v podstate spravíte, je originál. Je dôležité, aby sme dali pásky hneď dole, aby sme spravili dokonalú peknú ostrú hranu. V podstate po nejakých 6-7 hodinách, keď nám ten podklad preschne, zoberieme veľkú špachtlu a zrazíme tie chrasty dole. Podklad číslo 2 máme natonovaný Primalex Beton Effect. Technika bude trošku iná, ako sme robili na tom vedľajšom sadrokartóne. Zapáskované už máme a nanesieme hrubšej. Pokiaľ by ste mali väčšiu plochu, tak je dôležité, aby túto techniku robili dvaja majstri. Jeden bude naťahovať a ďalší bude za ním už robiť ten požadovaný vzor. Takže pristúpime k samotnej technike. Nič ťažké. Takýmto spôsobom do mokra robíme otlačky oblíka. Pokiaľ sa nám zdá, že niekde máme toho materiálu menej, vieme si pomôcť jednoduchým spôsobom. Nabereme si materiál a takýmto spôsobom ho dáme na oblík. Tým pádom vieme na ten podklad ešte naniesť dodatočný materiál. Niekde, kde sa nám zdá, že je ho trošku menej. V našom prípade sme sa teda vrátili k podkladu po nejakých 10 minútach. Je dôležité, aby ste mali náradie čisté a v podstate úplne jednoduchým spôsobom zoberiete oblík a velice, ale fakt velice jemne zrazíte zľahka tie hrany dole. Pásku dávame hneď dole. Tento materiál máme nanesený teda len na stavebnom lepidle. Tretia technika, ktorú by som vám chcel ukázať, je tzv. Dúhovák. Budem viacero odtieňov miešať na oblíku a nanášať na podklad. Predtým takým istým spôsobom v podstate budeme teraz vytvárať ten dúhový efekt. Čiže tu na tomto podklade sme si ukázali, ako sa dajú navzájom miešať tri druhy odtieňov. Tu sme Primalex Beton Effect ťahali na jemný vápený šťuk. Použijeme tzv. Leštenú techniku. Pri tejto leštenej technike môžeme znova použiť dva odtiene. Máme hotové a tu na v podstate sme ťahali ten materiál len na hrúbku toho zrna. Ako ste si mohli všimnúť, tie som použil viacero druhov odtieňu. Dá sa to spraviť aj s jedným, nie je to teda
vždy podmienka, aby boli tie materiály 2 alebo 3. Tu sme naťahovali Primalax Beton Effect na teda jemný vápený šťuk. Po nejakých teda 15-20 minútach, záleží od toho, do akej hĺbky sme s tým išli, budeme už robiť koncový výsledný efekt, takzvané zaleštenie. Techniky máme hotové. Ja sa s vami pre dnešok rozlúčim. Ďakujem vám za pozornosť a teším sa na ďalšie video s vami.